Nachádzame sa v prezentačnom stánku gastronomického portálu Obedovať.sk, avšak hlavné je, že sa nachádzame v Medickej záhrade, kde sa koná druhý ročník gastronomického festivalu Bratislava Food Fest 2010. Organizátori zariadili krásne počasie, prišlo množstvo ľudí a veríme, že všetci si odtiaľto odnesú nielen skvelé zážitky z jedla, ale aj zážitok z príjemne stráveného dňa. Odchytili sme hneď prvých účastníkov tohto festivalu. Čo vás priviedlo do tejto Medickej záhrady? Priviedlo nás to, že poznáme Medickú záhradu, že je tu krásna zeleň, pekný park a okrem toho je dneska veľmi pekne slnko. A chceli sme sa pozrieť na to, aké jedlá sa to budú prezentovať, ako to tu bude vyzerať, pretože myslím si, že sme aj trošku gurmáni. To je vynikajúce. Varíte skôr vy alebo vaša manželka? No moja manželka varí, ja zase skôr pečiem, ja ľúbim pečenie. A my sa tak doplňujeme, hej. Ale prevažne ona navarí a zjem, takže to je to moje doplňovanie. To je skvelá kombinácia. Keďže ste gurmáni, našli ste si aj takú tú vašu reštauráciu, ktorá vám presne sadla? Ešte zatiaľ nie, lebo sa tu rozhliadame, ale myslím si, že to bude tá talianská kuchyňa, ktorú som tu zazrela a práve si ideme kupovať nejaké gurmány, aby sme si tam mohli niečo dobré dať, lebo to vyzerá dobre. Tak vám prajem dobrú chuť a pekný zvyšok dňa. Dovidenia. Vystihli sme priamo pri jedle ďalšieho účastníka. Ktorá kuchyňa to konkrétne je? To je nejaké mixované, grillované mäsko, hovädzie. Neviem, to na kúsok to je Argentína, no. Ochutnali ste aj nejaké iné? Je to vaša obľúbená kuchyňa, alebo? Ideme od stanku ku stanku. Prvýkrát som ochutnala tu na sushi. A moc mi to nechutilo, takže sme išli radšej na mäso normálne. A ktorú kuchyňu vy osobne preferujete? Čo viem, do všetkého niečo, ale asi brinzové halušky. Správna Slovenka. Vidím, že máte aj jedlo, aj zlatistý mok. Ste skôr vyznávač zlatistého moku alebo dobrého jedla? No, zlatý ani to nie skôr víno, ale dobrého jedla to si dám. Ktorú kuchyňu konkrétne vy najviac preferujete? Slovensku. Keď sme na Slovensku, a v zahraničí podľa výberu. Je práve táto ochutnávka jedál to, čo vás prilákalo do Medickej na tento festival? To jedine to. Ochutnávka. Aká je vaša obľúbená kuchyňa? Dobrá kuchyňa, to je jedno. To znamená, môže byť aj slovenská, môže byť aj takáto japonská? Môže byť aj japonská. Už ste sushi predtým jedli? Nie, ale chystáme sa. Počul som, že vraj sushi prvé 3 razy vôbec nechutí. Ste na to pripravená? To mi teraz hovoríte prvýkrát, tak si to teraz asi zase rozmyslím. Na čo konkrétne sa tu tešíte? Je tu ešte nejaká iná kuchyňa? Áno, ale tak všeobecne sme zvedaví, že čo všetko tu je. Neprišli sme konkrétne na nejakú kuchyňu. Vy ako manažér online pokrovej herne pre Česko a Slovensko, vy máte čas vôbec doma variť? Skoro vôbec nie. A keď už idete niekam jesť, akú kuchyňu preferujete? Väčšinou preferujem steakhousey alebo rýchle občerstvenie, žiaľ, vzhľadom na to, že je rýchle. Steakhousey znamená, že aj máte obľúbený steak, nejaké s koreninami, nejakého zahraničného korenia? Nie zahraničného, mám rád klasické korenie, mám rád to mäso, ako čisto to mäso, nemám ani nejak rád na tom nejakú špeciálnu omáčku, mám rád čisto vlastne iba bežným čiernym a zeleným korením okorenený. Práve, že tu v Medickej záhrade je toho veľmi veľa. Našli ste si tu niečo, čo práve vám imponuje, čo vám chutí? Určite je tu strašne veľa veľmi dobrých reštaurácií, to znamená, samozrejme dal som si už aj ten výborný steak, bol naozaj výborný, vyskúšal som nejaké dezerty, takisto boli skvelé aj mušle. Takže našli ste si to svoje konkrétne? Áno, našiel som si určite to svoje, čo mám naozaj rád. Prišli sme sa osviežiť troška do prírody, von medzi ľudí a trocha si užiť víkend. Aj trochu kvôli tomu, lebo robím gastronomii, tak sme chceli pozrieť, pochutnávať, zistiť, čo je nové, čo sa kde ponúka. A čo ste ochutnali už? Teraz sme prišli pred pár minútkami, tak zatiaľ sme si dali zmrzlinu na osvieženie a popozerali sme, uvidíme, čo si kde ešte vyberieme. Na čo sa tešíte? Je tu množstvo zahraničných kuchyň?
Tak na to jedlo, ktoré tu bude, uvidíme, čo nás osloví. Čo by vás mohlo? Argentína, bolo tu Mexiko, bola tu India, je tu aj slovenská kuchyňa s haluškami. Niečo také orientálne, možno tá India. On ako reakcoval a ja jak varí. Jaj? Takže dobre. Prišli ste sem s rodinkou stráviť pekný deň. Máte už aj naložené, zvyknete varievať doma? Áno. Ktorú kuchyňu najradšej varíte? Máte nejakú obľúbenú? Ani nie. Chceš toto? Tak, čo najrýchlejšie a najjednoduchšie jedla. Čo vaša manželka najlepšie varí? Ktoré jedlo? No, tak to teraz neviem. Nejaké mäso určite. A malej čo najviac chutí? Malá? Neviem ani. Nejaké mäsko, alebo nejaká polievka zeleninová, alebo šošovicová, tak. Zvyknete občas vyskúšať aj nejaké exotické jedlo? Nejaké orientálne, alebo... Minimálne. Čo najradšej varievate doma? Ktorú kuchyňu preferujete? No tak ja sa priznám, že sa venujem dosť kuchyne, ktorá sa týka mesa, mesových výrobkov, preto aj tento argentínsky steakhouse idem navštíviť. No a naše dieťa, ako vidíte, tak to zmrzlinu, nanuky a niečo studené. Ty máš najradšej zmrzlinu? A nejaké jedlo, ktoré? Brinzové halušky? Zmrzlinu. A keď odhliadneme, nezobereme do úvahy zmrzlinu. Čo tvoja mamička dobre varí? To prvé bolo kačka s nejakým pyré, ak si dobre pamätám, ešte to bolo orechovo-gaštanové pyré, alebo pena. A druhé bolo to predjedlo kačacia pomazánka na touste s lekvárom višňovým, ak si pamätám. A čo v súkromí najviac preferujete? Ktoré jedlo? Alebo ktorú kuchyňu? V súkromí tu momentálne, ktorú mi dajú na tanier. Čiže skôr reštaurácie alebo domáca kuchyňa? Ako kedy je čas. Čiže od času to závisí? Závisí to od času práve. Hlavne od času. Keď je čas, tak si radšej sadneme doma a niečo spravíme, a keď nie je, tak vybehneme niekde von a dáme si niečo dobré. A ešte otázka, steak alebo zeleninový šalát? Zeleninový šalát s rozbifom. Ďakujem. Dobrý. Žiadna televízia? Internetový portál. Môžeme len otázku, čo vám najviac chutilo? Čo ste ochutnali? Ktorú kuchyňu ste ochutnali a čo vám najviac chutilo? Tuto mám, hovorca. Sme vás? My sme tu boli včera, dneska nič. A ktoré už ste ochutnali? Boli sme tu včera a z toho Liviana nejaké bravče, líčka a potom nejak... S tými zemiakmi? Nie, to bolo nejaká rýža, potom seráno, šunka a neviem, to bolo včera, ale už sa nám to pomiešalo. A bolo nejaký petanieriko, bolo to výborné. A ktorú kuchyňu doma najviac preferujete, alebo celkovo nie len doma, ale hoci kam prídete? Manželky, no. A čo sa týka krajiny? Tak dáme tomu talianske. Talianske nejaké. Čiže Taliansko na druhom mieste, manželka na prvom. Tak môže byť, v tom poradí. Ďakujem vám. A čo vy tu? No ja tu pracujem. S čím? S gurmán lístkami. A predávajú sa dobre? Predávajú sa dobre, veľmi dobre. Očividne ľuďom chutí. A vám už niečo chutilo? Áno, chutilo mi. Každý deň mi tu niečo chutí. Aj tak si robíte srandu podľa mňa. Ja vám to za chvíľočku potom prehrám, pustím. Dobre. A bolo to jedlo, hej? Áno, bolo to jedlo. Ktoré? V piatok to bola mexická kuchyňa, včera to bolo sushi, dnes to bola indická kuchyňa. A ešte niečo plánujete? Plánujem možno nejaký drink k večeru. Ak nás niekto pozve, tak plánujem.